Vyrobíme si spolu vajíčko z priadze jeans. Na výrobu budeme potrebovať háčik veľkosti 3 mm a priadzu jeans. Začneme magickým krúžkom. Do magického krúžku urobíme 7 krátkych stĺpikov. Magický krúžok utiahneme a v každom rade počítame očká. Urobíme si prvé očko druhého radu a doňho dáme označovač. Označovač dávame vždycky do prvého očka radu. Do prvého očka, kde sme robili v tejto rade prvý krátky stĺpik, urobíme ešte jeden krátky stĺpik. Vznikne nám tak zdvojenie. Do ďalšieho očka urobíme opäť 2 krátke stĺpiky. Budeme takto zdvojovať až na koniec radu. Na konci radu by sme mali mať 14 krátkych stĺpikov. Magický kruh zaťahujeme. V tretiom rade zdvojíme každé tretie očko. Na konci radu by sme mali mať 18 krátkych stĺpikov. V štvrtom riadku budeme zdvojovať každé 6. očko. Na konci nám musí vychádzať 21 očiek. V 5. riadku zdvojíme každé 7. očko. V 6. riadku opäť zdvojíme každé 6. očko. Na konci by sme mali mať 28 krátkych stĺpikov. V 7. riadku zdvojíme každé 7. očko. Na konci radu musíme mať 32 krátkych stĺpikov.
V 8. riadku zdvojíme každé 16. očko. Zdvojíme tak dvakrát. Na konci musíme mať 34 krátkych stĺpikov. 9. až 14. riadok robíme bez rozširovania. V 15. riadku urobíme 7 krátkych stĺpikov a uberieme. Na spomalenom zábere je vidieť spôsob uberania za predné nitky. Toto zopakujeme 3 krát. V tomto rade nám ostalo ešte 7 očiek do konca. Urobíme 5 krátkych stĺpikov a posledné 2 zháčkujeme. Na konci musíme mať 30 krátkych stĺpikov. V 16. riadku háčkujem 30 krátkych stĺpikov dookola. V 17. riadku uberáme každý 5. krátky stĺpik. Na konci radu by sme mali mať 25 očiek. V 18. riadku zháčkujeme každý 4. krátky stĺpik. Tento postup zopakujeme 5 krát. Na konci riadku by sme mali mať 20 krátkych stĺpikov. 19. riadok háčkujeme 2 krátke stĺpiky a uberáme. Toto opakujeme 5 krát. Na konci by sme mali mať 15 krátkych stĺpikov. Nastal čas vajíčko vyplniť dutým vláknom. Vyplníme ho tak, aby nebolo moc mäkké ani moc tvrdé. V 20. rade urobíme 1 krátky stĺpik a 7 krát uberáme. Na konci radu nám ostane 8 očiek. V 21. riadku uberieme ešte 2-krát. Ostane nám 6 očiek. Priadzu odstrihneme a dieru, ktorá nám ostala, zašijeme, čím sa otvor uzavrie. V ďalšom videu si na vajíčko vyrobíme ušká.